Už je to skoro tu, piatok 12. maja nám začínajú majstrostva sveta v ľadovom hokeji a ja vám prinášam nové informácie z tabura Slovenska. V tomto videu sa pozrieme na to, o akých útočných formáciách by naši mali nastúpiť na prvý zápas Českou republikou a ako budú poskladané presilovky. Začneme ale nepríjemnou správou. Martin Gernad vypadáva z nominácie kvôli zraneniu, ktoré utrpel v prípravnom zápase proti Rakúsku. Gernát mal byť lídrom obrany a jeho strata bude bolieť. Ale znova sa ukázalo, že by sme nemali končiť prípravu s Rakúskom. Takmer vždy nám niekoho vyradia a doslova poliu na našich hráčov. Vidím ako obrovskú chybu slovenského hokeja, že sme sa nedokázali dostať do štvorky, ktorá hrá Eurohockey Tour, keď z nej vypadlo Rusko to bolo nahradené Švajčiarskom. SZLH ako výhovorku uviedol, že sme mali už zazmúnené iné prípravné zápasy. To ako Švajčiarsko ich nemalo zazmúnené? Určite by zápasy s Českom, Švédskom a najmä Fínskom dali našim mladým hráčom viac ako zápasy s Rakúskom, Nemeckom či Norskom. Okolo Gernáta sa aj vyrojili špekulácie, že nejde kvôli tomu, že má podpísať v KHL, čo mu ani moc nenapomohol tragický komunikátor Freehauf, ktorý najskôr tvrdil, že by mal byť Gernát v poriadku ale každý, kto videl ten zápas, musí uznať, že Gerna dostal poriadnu šľubku a preto je mimo. Nahradilo skúsený Adam Janošík, obranca Mladej Boleslavy, ide už na šiestý šampionát. Do týmu priniesie skúsenosť a verím, že slušnú defenzívnu hru. A teraz pedeme k formáciám. Zloženie útokov na prvom tréningu v Ríge bolo následovné. Prvý útok Kelemen, Hrivík, Pánik, ďalší bol Cehlárik, Sukeľ, Hudáček. Tretí bude mať na centri Tamášiho a na krídlach Regendu a Chromiaka a štvrtý bude Lantoši Čacho Okuliar. Trošku za mňa nepochopiteľné bolo rozbitie cehlárika s Rivikom, ale v príprave im to spolu moc nesadlo. Cehlo nemal nejakú extra dobrú sezónu a možno mu pomôže, keď nebude v druhej lajne toľko na očiach. Kolo vyzerá tretia formácia, hoci nie som bol tam príliš presvedčený, tak treba uznať, že má luxusné krídla, popri ktorých sa môže vytiahnuť. A prejdeme k presilovkám. Tam je prekvapenie, že prvú presilovku budeme hrať bez obrancu. Pôvodne ju mal od modrej viesť Martin Gernát, ale po jeho vypadnutí bude na modrej operovať Hrivík. V tej prvej máme svoju najväčšiu ofenzívnu silu, Kelemen je za mňa zároveň výborný hráč pred brankárom. Druhá bude mať na modrej kňažka na krídle snajpera Chromiaka a pred brankou bude Pali Regenda, ktorému tento spod vyhovuje. Obrana trochu neskôr, ale predsa som sa dozvedel aj ako bude vyzerať obrana. Jediný obranca zo zámoria Kňažko si zahra vo dvojici s Kochom, Ivan s Grmanom a tretiu dvojičku bude tvoriť skúsenejší Janošik a Rosandič. Siedmým bekom bude Gajdoš. Ste spokojní s útokmi? Ako by si to poskladali vy? Napíšte do komentárov, daj like, odber a všetky tie veci však to poznáš. Maj sa a fandi našim. Čau.